Takže krásne popoludne. Abo ako ľudia to zoberete, to už nechám na vás, ale dobre, zvuk mám. Dobre, počkáme si na niečo popraje. Nie Culík, prečo uteká zo zlady? No, vie prečo uteká zo zlady? Hej, takže ideme vonka. Je tam prvý komentár. Takže dobre, to je tam. Dáme si pesničku. Pesnička musí byť, ľudia. Bez pesničky ani na krok. Prvé rokovanie opozície po prevzatí moci. Kiska otvorí naše hranice a pustí k nám imigrantom tisíce. Čo robí schváli truba pre každé. To je ako progresívne Slovensko, tak to je pravda. Tí progresívci nám to... A budeme všetci nafajčení a budeme lietať. Takže náš Igorko má teraz palice, Sulík, toto neviem, kto je to tá manekinka. Tá Ciganíková Bytová, a už viem, kto to je. Takže Sulík zrušil všetky obedy zadarmo, SASK, to je výtvor, jak sa povie, také krásne melódie, keby Ježiš Baba mala potrat. Kadeli ho, ako odniesla, bo aký bocian odniesla, bo kto odniesla na tento svet, aby nič od ďalších ľudí, to je fakt. Dobre, ideme ďalej. Krížom ruke im pohli na požehná. Nech je táto banda radšej spokojná. Aj Matovič bude pri nich zvorne stať. A takto nám zdevastujú celý štát. Keď títo páni sa len pijú, hádajú. A všetci ľudia na to doplácajú. Dobre, takže ešte raz. Takže myslím, že Olano a jak sa povia tí trolkovia a ITčkári spustili na mňa lov. Som teraz, myslím, že najväčší nepriateľ Olana, Poláka a Matoviča, nemyslím, viem o tom. Chodia mi všelijaké aplikácie od hackerov, ktorí pýtajú všelijaké, ja neviem, to je niečo neskutočné, fakt, nejaké povolenia, identitu, kto som, čo som, ako, no šok, hej. Dobre, ale najprv si teraz spustíme vlastne tú teatrojku. Všetci ste už videli, myslím, že Fico ako tam rozprával. A hlavne tohto mladého z teatrojky. Fico si za to môže sám. Celé Slovensko si za to môže sám. Že Sorošovci a tým, ja neviem, kto za tým všetkým sa je, vytvorili teatrojku. Myslím, že je to súkromná televízia. Ľudia, občania, Slovenska platíte koncesionársky poplatok a ešte vás aj trápia, hej, dávajme falošné informácie. A bohužiaľ je to tak, ako je. A ľudia fúr si to neuvedomujeme. Ja si to uvedomujem, ale ľudia si to neuvedomujú. Hej. Žijete babonke v Bratislave, chodte niekde. Ja som bol čas vo Svidníku, bol som v Rimavskej Sobote, bol som v Prešove všade. Viete, čo ľudia chcú? Ľudia sa pýtajú, preboha, ja mám dôchodok 380-400 eur. A mne niekto hovorí, že budem platiť 150 alebo 200 eur za energie. Ľudia mi hovoria, pán Fico, idem do obchodu a ja zistujem, že niektoré produkty potravinové sú drahšie ako v západnej Európe. Máte kvalitné ožitá, môžete si to spolu vydiskutovať, pán Fico? Tento moderátor asi spadol včerajšne, bohužiaľ. Máte tu, koho tam má? Aha. Je taká sranda, Boris Kolár, a redaktor povie, môžete si to vydiskutovať. Obyčajný človek vám to povie, to isté, mňa som sa k tomu takisto vyjadil, ja sám. Keď som platil v obchode 80, platím teraz 130. Takže takýto náraz je niečo, nech sa povie, nenormálne. Hej. Ale necháme si Fico, niekto Fico povie. Ľudí zaujíma, že ako, či bude alebo nebude menšinová vláda. Ľuďom je úplne jedno, aká je vláda. Či je menšinová, červená, modrá, žltá, fialová. Chceme žiť. Potom by asi nepotrebovali referendum. Keby bola
pán Fico, ale potom by asi nepodpisovali referendum, či čo? Je im to jedno, keby videli, že tá vláda ponúka nejaké riešenia, lenže ľudia nepozerajú na farbu vlády. Ľudia pozerajú na to, čo tá vláda reálne robí. A my sme svedkami len hádok. Veď ten Sulík mal dnes pravdu, že to je seba zničujúci spôsob vládnutia, čo predvádza vládna koalícia. Sulík vôbec neuteká z vlády kvôli tomu, že má nejaký spor s Matovičom. A prečo? Sulík si uvedomil, čo čaká Slovensko od jesenia, od januára. Katastrofa, veterí. O zdražovaní. On si uvedomuje, že to bude mať likvidačný charakter pre politické strany. Preto mu sa veľmi hodí to, že dnes má nejaký konflikt s Matovičom a z tej potápajúcej sa lode uteká. Dobre, myslím, že veľa ste už počuli o ohľadom Fica, jeho vyhlásenie, keď nechoďte si na jeho stránku, nájdete si to tam, môžete to celé vypočuť. Celý čas to tvrdím, a nie som politik, som obyčajný človek ako vy, ktorý ma sledujete, že každá jedna politická vláda, ktorá sa dostane do parlamentu, najprv žobria, normálne ako žobráci, prosia na kolenách, aby obyčajní ľudia sme im dali hlasy. Ako náhle sa dostanú do parlamentu, tak sme už pre nich odpad. Hej? A to je jedno, či ste Rom, nie Rom, Gáďo, Cigán, to je jedno. Už oni dostanú svoje platy, hej? Ale jednu vec zabúdajú, že nie sú tam kvôli sebe, ale kvôli ľuďom. Lenže to bohužiaľ potom začína tá druhá ofenzia, alebo ten útok, ktorý vytvára na scéne Polak, hej, aj s Matovičom. Dvaja bratia, to je Gvinetu a Lučia Trenér, hej. To, že s Kotlebovcami volia, to ich nezajíma, hej. Ale myslím, že už to pocítili obidva a vedia o tom, že občania s romským pôvodom Slováci ich voliť nebudú. To, čo rozpráva Fico má na tom tiež taký veľký zaslúžený podiel, hej. Nenechajme ho teraz, že je všetko bez viny, hej. Poďme do neho kameňom, ak sa poja, kde je bez viny. Nie, toto všetko vedel, toto ste tam držali. Takže z druhej strany, keď si poviem, hej, to je ten veľký vykričník, myslím, že by ho tak pekne natreli na chleba a počúval by jedna radosť. Hej. A zase takisto sú za tým iní ľudia. Slovensko nevládne, alebo nepatrí Slovákom. Slovensko patrí iným ľuďom a to je to chore, ktoré si ľudia zase alebo uvedomujú, alebo neuvedomujú. Myslím, že teda sa Fico veľmi poučil, veľmi, aj Smer, že asi pri najbližších voľbách, keď vyhrajú to po, ja to viem, že vyhrajú, a už asi neurobi také veľké chyby, ako doteraz urobili. Uvidíme. Dobre, toto si počujte ďalej, ideme na ďalšiu. Teraz viem, že zase vydali to vonka moji kajúcnici, aj keď to nie je vidno, je to takisto stránka a pustíme si našu kolujkovú. Na dnešný rýchly briefing vzhľadom na informácie, ktoré sa nám šíria v súvislosti s predchádzajúcim alebo teda bývalým policajným prezidentom. Bližšie vás informovať bude ministerka spravodlivosti pani Mária Kolíková a rovnako je tu s nami generálny riaditeľ zboru väzenskej justičnej stráže pán Milan Ivanko. Ja, čo sa týka Lučanského, hej, tej sebevraždy alebo vraždy, odstranili ho jak čerešňu zo stroma. A táto ministerka spravodlivosti, táto Kolíková, ktorá bola za ľudí a potom odišla do SAS-ky, prehádzujú sa jak teple gaštany. Hej. Oni obracajú kabaty, ako im to vyhovuje. Oni nie sú tu pre ľudí. A keď vošla do SAS-ky, takže myslí, že Sulík je bude ochraňovať. Sulík tak presto, jak povedal Fico, on vie, prečo uteká, ako sa povie, z vlády, hej, lebo už to narobili dosť, nebojte sa. Aj peniaze nakrdli Sulík dosť, hej, už potrebuje ticho. A keď hovorí, že povali ďalšiu vládu, no pokiaľ on nebude minister Sulík, tak to bude katastrofa veterí. Ale poďme ku vlastne ku tomu tejto Kolíkovej. Nech nám povie ďalšie klamstvo ohľadom Lučanského, čo sa stalo. Ale takisto, pozrite si to, ja vám to nebudem celé púšťať, podľa je dosť dlhé. Tak ešte raz, dobré ráno. Je mi úprimne ľúto, že sa tu takto stretávame v nedeľu, ale s ohľadom na rozsah informácií, respektíve dezinformácií, ktoré súvisia s bývalým prezidentom policajného zboru, s pánom Lučanským, sme sa rozhodli, že je na mieste urobiť toto stretnutie a poskytnúť vám informácie, ktoré sa vám javia ako dôležité a vylúčiť tie informácie, ktoré sme zaregistrovali, že sú úplne nepravdivé s tým, čo sa stalo. Súčasne musím povedať, že
Je pre nás zložité v plnosti o všetkom informovať, pretože sme si pýtali súhlas od pána Lučanského ohľadom jeho zdravotného stavu, ten sme nedostali. Na druhej strane sme dostali informáciu od pána Lučanského, že dal súhlas. Tak najprv dal, nedal. Myslím, že ľudia si pamätáte, keď jeho vlastná matka so synom nemohli navštíviť Lučanského. Viac ako mesiac sa nevedeli dostať k nemu na návštevu. Ani neviem, kto ešte, čo tam sa týka po právnej stránke, teraz to zoberme troška vážnejšie, že či jeho vlastný obhajca sa k nemu vedel dostať. Takže myslím, že je to dosť na zamyslenie pre ľudí, o čom to vlastne celé tu je, toto divadlo, aj s touto Kulíkovou, aj zo SAS-ky, prečo uteká z vlády a odpúšťa Matoviča. Je sama pochybnosť a najlepšie, ak sa hovorí, samé klamstvo z každej strany. Čo sa týka mňa, dajme si ešte jeden odkaz. To len v rýchlosti, vydržte ľudia a potom aj zakončím ten live. Vydržte. Hackeri, naskôr som vám to odkryl, aby ste ešte viacej utočili. Neviem, kde je to video, kde som ho dal. Neviem, kde som to zase zdieľal. Aha, už viem, kde to je, Pane Bože, už to viem, vydržte. Áno, tu som ho dal. Ho dal na stránku Mesom Rom. Ja to som tam dal, zabudol. Prečo mi nevie nájsť stránku? Aha, držka. Tak už sme tu, na stránke Mesom Rom. Takže aha, tu je, tuto je, dobré. Ja. Takže si to ľudia otvoríme. Určite by som si nedal štvrtú dávku. Prečo? Som veľmi, veľmi nahnevaný a sklamaný. Ďalším očkovaním, tak ja by som určite bola pripravená to podstúpiť. A čiže vy máte 3 dávky? Ja mám 3 dávky, áno. Takže Kolíková je za 4. dávku, ona by sa nedaj podstúpila, ona za všetko tam je. Dobre, takže teraz si pustíme. A tu je tá Todová, hej, tom červenom, hej. Monika Todová, denník N. Hej. Dobre, takže ideme preč. No. A vy, poďme. Pán Kreňák? 3-krát a dosť. Určite by som si nedal... Ako do živote, 3-krát dosť. Som veľmi, veľmi nahnevaný a sklamaný z toho, akú hru hrali mnohé tie farmaceutické firmy, ktoré vyvíjali vakcíny. Považujem to, som naozaj veľmi znechutený a sklamaný s tým, ako... A to už aj pán Matovič vyhol, alebo či? Nie, počkajte, však nechajte ma Todová, neskáč do reči. Môžete si o tom myslieť, čo chcete. Ty nepríjemná škaredá ženská. Sme tu pred rokom hovorili, že očkovanie je sloboda. Potom všetky médiá, vrátane farmaceutických firiem hovorili, že kto je zaočkovaný, tak samozrejme môže teoreticky dostať COVID, ale určite nikoho nenakazí. Potom, že aj kličíky na nich robme. Potom sme na jeseň zistili, že tá tretia dávka proti Omikronu prakticky skoro nemá žiaden zmysel. Bol som z toho veľmi, veľmi sklamaný. Nikomu nebudem odporúčať, aby sa, že sa nemá nechať očkovať. Ale čo vás sklamalo konkrétne? Sa nemá nechať očkovať. Jedna nevymytá papula. Že tu bol ďalej COVID, aj keď ste sa zaočkovali. Ty si 10 COVID-y dostala Todová. Aj na strane, teraz to poviem, pro očkovacích kampaní strašne veľa dezinformácií. A keby ste... Budete pro očkovaní strašne veľa dezinformácií. Takže máme tu Kolíkovú,
Veroničku tu máme a psychicky narušeného Igorka. Takže Slováci, ktorí ste sa nakazili, nenakazili zámerne, ale slovenský štát alebo politici robili kampaň, že naočkujte sa, zaočkujte sa. Teraz vidíte, vyjde vonka krajňa, to sme rodina. Takže už on nebude odporúčovať naraz štvrtú vakcínu alebo štvrtú dávku. Takže kde je tá pravda? Veľké firmy pozadí za úkor ľudí, aby sa všetci len očkovali. A koľko ľudí na to doplatilo? A to teraz, škoda, normálne nechcem sa v tom vyjadrovať, lebo mi z toho je fur nasmiech, jak sa povie. Nezle, nie je to nasmiech. Ste si pozreli, to je každé jedno slovenské médium, aké informácie zverejňovalo za posledný rok, koľko nepravdivých informácií tam bolo aj o očkovaní, tak myslím. Takže vidíte, keď povedal minister zdravotníctva Krajňák, že koľko hauxerov ste vy, to sa týka vás Olana a všetkých zbytok, ktorí ste tam boli v koalícii, takže mňa ste označovali, že rozprávam o korone, že nerozumiem tomu, nie som doktor. Ja nie som doktor. Žiadnu vakcínu som do seba nedal, ani v živote nedám. Ak som sa narodil a tak aj zomrem. Vy za peniaze, vy zabijete každého jedného človeka, ak sa hovorí, ešte aj vlastnú mater, aby ste mali peniaze. To je politická, jak sa povie, to svinstvo, ktoré nie je. A ešte tak len, nechcem zase narážať na tú tenkú strunu. Vidíte, kto vás zajíbí a Slováci? Nie Rómovia, nie Cigáni, vaši ľudia, politici, biela pleť, biela majorita vám dáva nariadenie. Očkujte sa, je to záchrana, aby ste pochopili. Takže Rómovia majú radi život, asi tak nie. Tým, že možno by ste boli sami prekvapení. A to ešte raz. Som trikrát zaočkovaný, moja manželka je zaočkovaná, moja dcera je zaočkovaná. Každému klientovi v zariadeniach sociálnych služieb som vždy doporučoval očkovanie a aj im to pomohlo, minimálne v prvých dvoch vlnách. Minimálne im pomohlo. Tak prečo si ukazovali správy Markíza, Jojka, Treja, Trojka, aké sú zaneplatnené nemocnice, koľko veľa ľudí zomrelo? Tak potom čo rozpráva Krajňák? Pomohlo tým ľuďom, alebo zomerali tí ľudia? A idem sám klame, ako už bohužiaľ chudáček nemôže za to, lebo treba odniesť na psychiatriu. Na psychiatriu vám hovorím. No tiež sám nevie, čo rozpráva. Tak potom, ja aj prepáčte, ospravedlňujem sa, vám povedal, že médiá klamali. A oni o tomto všetkom celom svinstve vedeli. Tak takisto Kolíková, tak takisto Matovič, hej, aj Veronička Remišová. Tam sedia, jak panáci z Pinochy, už také dlhé nosy majú, už tak im narastli. A ešte nám budú furt klamať. Ale toto video zostane, hej, jak povedal Krajňák, že on sa nedá očkovať, hej, ani štvrtá dávku, ani nebude vyzývať ľudí. Hej. Títo politici len vykonali to zlo. Oni sa len potrebovali dostať ku moci, hej, nechali ich vyhrať voľby a urobili zo... Keď vidíme, aké... Tí ľudí, ktorí ako sú zaočkovaní, hovoria strašne veľa ľudí, hovoria, majú také problémy majú. Vidíme, raz, keď to už vlastne začne s tými ľuďmi byť zle a potom povedia, to je všetko z toho očkovania. Kto si to odniesie, hej? To je veľmi zaujímavé. Odskúšané. Pri štvrtej dávke im už poviete, že dosť? Nie, poviem im, nech sa rozhodnú, ako uznajú za vhodné, ale nie som si istý na základe informácií. Pozrite ten pohľad tejto dobej. Pozrite, skoro odpadla, pozrite. Ktoré mám, že proti Omikronu uznajú za vhodné, ale nie som si istý na základe informácií. Vidíte ten pohľad, jak dáva tú hlavu túto doba. Ona musí sa v nej normálne rozpadáva. Ale odborníci hovoria presne opak toho. Ale kto je ten odborník, ten, jak sa volá ten Šeba, ten, čo nevie písať, ten, kto na každého dáva trestné oznámenie, ten najväčší odborník, s kým vlastne? Dobre, ideme ďalej. Aj neviem, nechcem ani meno povedať, že by ma náhodou nezažaloval. Odborníci, vidíte, to sú odborníci zlatí. Viete čo, povedzte mi, ktorí odborníci a v ktorom čase hovoria čo? Čiže ešte raz, doporučoval som v zariadeniach sociálnych služieb, aby sa... Matovič sa smeje, Veronička sa smeje. Nechali zaočkovať. Myslím si, že to zariadenia sociálnych služieb veľmi pomohlo. Naozaj to... Takže asi nejak tak. Ľudia sme u konca.
A keď už u konca, tak do konca ešte raz pre bláznou dobrú pesničku na záver. Tak, najdeme. Opozície po prevzatí moci. Kiska otvorí naše hranice a pustí k nám imigrantom tisíce. Čo robí schváli truba pre každého. On už točí nekuká nič dobrého. A v hlaví ako súčas pravice vezme invalidom barle palice. Dobre, takže končím troška takého rožka, niekto je, niekto, lebo každý rozpráva alebo vysiela takisto, ja mám svoj postoj ku všetkému. Ale tak, jak nám povedali, štvrtú dávku už nie, takže ľudia sa veľmi rýchlo prebudte a tam si pozrite, jak sa krásne smeje tá, ty vole, to je niečo neskutočné, jak tam sa Matúš smeje, Veronika sa smeje a to doma fúr, prečo nechcete dať štvrtú dávku? Dajte všetci tú štvrtú dávku a nech má pokoj. Takže prajem vám pekný zvyšok večera, ľudia, a dávajte na seba pozor.